Vyhal. 8 minút. Jak je 8 po nemecky? 8? Nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Minuten und 33 bodka 4 jak sa kurva povieš 100? Aha, do piče to podľa mňa. Aha. Aha. Do piče, ukáž, čo tu je? Dáme to po polsky, to by bolo ešte lepšie. Do piče, nie, po nemecky. Kde nemčina, kurva? Takto, po nemecky. To bude najlepšie. Sprache! Ja! Do piče, to nie je ono. Halo? Po nemecky. Kde to je uložiť? Hausaufgaben Operationen. Dobre, transplantácia srdca. Bob. Kamo! Počkaj, hneď ti pomôžem. Odhrnem toto do piče. Hneď to máme. Počkaj, toto kladivo budem potrebovať asi. Sorry. Počkaj, musím rozrezať tieto. Že rozrezať, aha. Do piče, otvorím mu tu tie rebra vyjebané. Pozor! Zavádzaš mi s tým. Zavádzaš mi to. Haló? To sa tak príjemno ovládača. Dobre, musím vyťahnuť srdce, dobre, zahodiť túto pičevinu dopreč. Teraz potrebujem tú pilku. Choď do piče s týmto. Takto. Týmto idem dole. Spaceom a tlačítkami to chytím. Takto. Grac. Potrebujem srdce, do piče, uhni. Do piče, zdali sme pilku, pán doktor, vy si totálne retardovaný. Moment, už to mám. Už to mám. Srdce je kde? Tuto niekde. Bíjač bude z pičoviny preč, ale kurva, na čomu to je? Pod nižšie. Chyť to celé. Dajme do piče plúco. Či čo to je? Toto položíme sem. A, už ho vidím. Boys, už ho mám. Počkaj, chytím mu aj to druhé. Dvaňže nebudem musieť potom aj skladať dokopy. Chytám ho. Do piče, nedá sa to chytiť. Les vo... Fuj, niečo mi drží prst. Kurva, odstrini to. Fuj, do piče, pečeň, halo. To položíme sem. Takto. Chytám to. Nedá sa to vyťahnuť. Do piče. Potrebujem pilku. Toto. Prosím. Jak to mám chytiť? Halo. Takto. Mám to. Do piče. Takto. No. O. Prosím. Nie, prosím. Nemôžem pozri sa. Do piče, pozri sa na to. Nedá sa chytiť, dobre, potrebujem asi toto potrebujem. No, toto je čo chcem. Dobre, už by sme to mohli možno chytiť. To skurvené plúco sa mu nedá vyťahnuť, chápeš, to je pekný shit. A? Jak mám, kde je to srdce, ktoré mu tam mám dať, halo? No,
Mám ho! Jo! Poďme mať krv. Či mu dám krv, halo? Prosím. Dajte mu viac krvi. Zlyháva nám. To píče. Chytol smradlavé srdce a daj mi ho do ruky, prosím ťa. Ten napič mne umrie ten pacient, nechajme kvôli čomu, že sa tu stalo zlé. Mám ho? Či konec? Opfelgeschlagen und dabei ist alles so gut gelaufen. Brutalen Mord geschafft in Dobre. Nochmal. Ešte raz. Teraz dáme ľudia. Takže, úplne jednoduché, chytíte plachtu, odhodíte do piče, chytíte ju ešte raz, hodíte ju do piče, ale zo stola, nech nám nezavádza vôbec. Chytíme plachtu, dobre, ešte raz, pán doktor, chytíme plachtu. Takto, ťaháme. Tento gombík mi tu zavádza. Do piče, tu kurva. No, takto. Ďakujem, takže ľudia ideme po porádku. Musíme sa vžiť do situácie doktora Hausa, ľudia. Takže, v prvom rade máme pred sebou rebra, plúca, nejaké pičoviny, musíme sa zvať k srdcu. Takže najjednoduchší spôsob sa trochu napiť asi, v prvom rade. Ukáž. Som smerný ako kokot, ukáž. Do piče som smerný. No, jak by sme to spravili, ľudia? Skalpel asi nepotrebujeme, momentálne to môžem tam potom niečo prerezať. Táto misia je transplantácia srdca, ľudia, takže v prvom rade musíme dať do piče tieto rebra, takže potrebujeme pielku, asi. A v... Potrebujem to rozrezať. Musíme rozrezať tieto... No, ešte kúsok, kámo, ešte to horné. Takto my musíme rozjebať všetky, OK, takto. Bacha na blúza, pán doktor. Takto. Svorky, potrebujeme svorky. Stačí jedno plus... Do piče, ja hrám za nejakého mandaka skurveného, podri sa. Há! Chyňu! Do piče, čo je tu? Halo? Hambač? Nové srdce. Tak tu je. Nice. Podrž mi ho, kámo. Podrž ho tu, to je srdce alebo rajšina, či čo to je? Takže čo teraz? Prichádza okrúh, do píče, robili teraz sekundu, kurva. Potrebujeme to trošku urýchliť, ľudia, takže znovu chytáme naše obľúbené kladivo. Pozor. Do píče, to je shit vyjebaný. Neviem, čo vám spravíte. Ťažké, koľko sa nedá hrať, toto je pekná pičovina, proste kto vymyslel to ovládať na tejto hre jebnutej. To by bolo omnoho zábavnejšie, keby sa to dá normálne ovládať, chápeš? Aha, pohár. Inekciu. Umrtvíme to. Nedá sa? Do piče, padla mi tam inekcia, ty koko, čo teraz? Magnet by to chcelo... Počkaj, vyskúšam tam. Mám ju? Počkaj, pichnem mu to do krku. Nedá sa. Jak to použijem tú vec? Aaaa, pozor! Srdce! Kurva, fix. Potrebujem dať do piče to plúco jebnuté, chápeš? Ber, chyť, vytrhni. Nič, dobré. Potrebujeme vrtačku. Do piče naopak. Takto. Teraz ísť dole. Zmačknúť malíček, tento palec, OK, ďakujem. Tuc.
Dobre, teraz by to malo byť OK. No. A poď von! Trhaj! Trhaj! Prosím. No, mám ho. Jo, stíham ľudia, stíham. To srdce je... Do piče, skurvené. No, srdce. To sa nedá prejsť, to na 100%. Pozor. Tak. Stíham ľudia. Chyť ho. Dobre. Chyť ho. Mám ho. Nadvihujem. Pripravi sa na šitie, púšťam. Trošku tam musím nasúkať.